Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner. A ako tréner mám rád prechádzať sa po triede a pozerať, ako moji zverenci hrajú šach v nejakej škole. A mal som možnosť navštíviť jednu školu, jednu arabskú školu, takú, kde boli takí horkokrvní šachisti, ktorí to naozaj brali vážne a užívali si to. Akurát teda tá atmosféra v triede pripomínala oveľa viac nejaký futbalový zápas. Bol tam hluk a no, na nešťastie ešte aj také tie zlozvyky ako vracanie figúrok, čo by sa nemalo robiť. No a zaujala ma jedna partia, ktorú hral Ali proti Izmaelovi a na ktorú sa práve teraz pozrieme. Takže Ali bol biely a Izmael bol čierny. V tejto pozícii čierny na ťahu správne zobral tohto jazdca, len vám chcem schválne ukázať, ak by čierny zobral veža krát B8, tak by to nebol dobrý nápad, pretože po král E2 a král G2 jazdec dá šach na E3, odíde a po král G3 biely zobere na D3. A partiu má v podstate vyhratú. Takže ak to znova vrátime do tejto pôvodnej pozície, tak čierny veľmi správne zahral tento ťah H krát G4 a na to ten biely začal kričať, že to je, on je s tým nespokojný, že on tú partiu mal vyhratú, že či sa dá vrátiť ťah. Ja som mu ako šachový tréner samozrejme začal vysvetľovať, že to nie je možné, to je proti pravidlám FIDE. No a chvíľku sme sa dohadovali. No a nakoniec sme sa dohodli, že pokiaľ ja ako tréner nájdem ten ťah, ktorý biely mohol zahrať v predchádzajúcom ťahu, teraz to má bude stať oveľa horšie po tom, ako mu zobere toho jazdca, ale pokiaľ nájdem ťah, pretože Ali mi tvrdil, že on mohol dať mat prvým ťahom. Priatelia, biely mohol dať mat prvým ťahom, ale zahral niečo iné. A vaša úloha je nájsť, aký ťah zahral biely a ako mohol namiesto toho dať mat prvým ťahom. Takže ideme sa na to pozrieť. Mne sa to nepodarilo vyriešiť a tým pádom ťah sa vrátiť mohol. A ukázalo sa teda to, že pokiaľ bol biely pešiak na poličku A7 a na poličku B8 stál čierny strelec, tak biely v podstate zahral to, že on toho pešiaka zobral a postavil si strelca. A vznikla táto pozícia. Ak by však tým pešiakom postupoval na A8 a premenil si toho pešiaka na dámu, tak dáva mat prvým ťahom. Naozaj to sedí, ak by totiž namiesto strelca tunak bol jazdec, čierny jazdec, tak po postavení dámy ten jazdec môže tomu šachu zabrániť, síce by to len oddialil na jeden ťah, ale nebol by to mat prvým ťahom. A ak by namiesto toho strelca tu bola nejaká ťažká figurka, povedzme veža, alebo čierna veža, alebo čierna dáma, tak po postavení dámy čierny jednoducho tú novopostavenú dámu zoberie. Takže potom som sa rozišiel ako k ďalším šachovniciam. Chlapci na seba mrkli také nenávistné pohľady a hrali ďalej, ale za chvíľku sa zmierili, partia sa rozprúdila. No a po chvíľke som sa vrátil znova k tejto istej šachovnici, pretože vznikla tu zase celkom zaujímavá pozícia. Tentokrát hral Izmael s bielými kameňmi a Ali bol čierny, no a čierny bol na ťahu. Tak toto bolo celkom jasné, čierny zahral dáma G2 a partia sa skončila.
No a na to ten biely zase Izmael začal protestovať, že nie, že to nie je fér, že on chce vrátiť ťah naspäť a ja mu zase tú moju starú známu pesničku, že ťahy sa v šachu vrátiť nedajú, proste také sú pravidlá. A oni zase, že dobre, dohodneme sa, ak teda dojdem na to, akým ťah mohol hral biely v predchádzajúcom ťahu a aký mohol namiesto toho urobiť, biely mohol v predchádzajúcom ťahu dať mat prvým ťahom. Namiesto toho, ale zahral iný ťah. Takže ak sa mi to podarí vyriešiť, tak sa nič nebude vrácať späť. Ak sa mi to nepodarí vyriešiť, tak sa ten ťah vráti späť. Takže to je teraz vaša úloha. Môžete si o chvíľku zastaviť video ešte raz. Hľadáme ťah, ktorý urobil biely namiesto svojho ťahu. Namiesto svojho ťahu mohol biely dať mat. Tak, ak sa vám to podarilo vyriešiť, tak vám naozaj gratulujem, pretože mne sa to podariť nevyriešilo. Pozícia bola nasledovná. Tu bol biely pešiak, tuto bol čierny pešiak a čierny zahral v poslednom ťahu, ťah D5, a biely mu zobral toho pešiaka en passant. Zobral mu ho mimochodom a vznikla táto pozícia na šachovnici. Ak by namiesto toho brania en passant, brania mimochodom, zahral iný ťah, zahral ťah dáma C3, tak partia mohla skončiť matom. Á, veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi, veľmi pekné a teda naozaj veľká gratulácia, ak sa vám toto podarilo vyriešiť. No a znova som sa trošku pozrel, po triede zase ďalšie zaujímavé pozície a vrátil som sa znova k týmto našim dvom chlapcom a vznikla tu ďalšia zaujímavá pozícia, kedy tentokrát mal zase biele kamene Ali a čierny bol Izmael. No a na ťahu bol čierny. Takže pochopiteľne čierny na ťahu dáma krát E2 šachmat. Na to zase ale začal protestovať biely, že dobre, jasné, jasné, že to je mat, ale ja som mal lepší ťah, ja som to mal vyhraté. A znova vaša úloha je nájsť, aký bol posledný ťah bieleho. Áno, aký bol posledný ťah bieleho, ktorý mohol namiesto svojho ťahu, čiže musíte nájsť ten ťah, ktorý zahral biely, ale namiesto neho musíte nájsť ťah, ktorý mohol biely zahrať a mohol dať mat prvým ťahom. Asi tušíte, že mne sa toto znova nepodarilo vyriešiť, takže boli to ťažké, ťažký oriešok na mňa. No ale ak sa vám to podarilo vyriešiť, tak naozaj veľká gratulácia, pretože to zďaleka podľa mňa nie je jednoduché. Riešenie je také, že tá posledný ťah bieleho bolo veža z A1 išla na A4 a potom teda prišiel tento mat dáma krát E2. Ale ak by bieli namiesto svojho posledného ťahu veža A4 zahral veľkú rošádu, tak kráľ by sa ocitol na C1 a táto veža by sa ocitla na poličku D1 a je to šach mat. Tak verím, že ste si to užili a že sa niekedy uvidíme aj na turnaji.